V múzeu Spiša v Spišskej Novej Vsi originálnym spôsobom prepojili príchod jary a veľkonočné tvorivé dielne. Tento program sa volá Veľkonočná príroda. No a najprv by sme si s deťmi niečo porozprávali, čo sa vlastne deje, keď prichádza jar. Porozprávame si, ako sa príroda prebúdza, ako sa vtáčiky vracajú z teplých krajín. Porozprávame si o mláďatkách, ktoré vlastne sa rodia na jar, o vtáčikoch, ktoré sa liahnú z vajíčok a je to vlastne prepojené aj s tou Veľkou nocou, pretože ten symbol Veľkej noci je aj to vajíčko vlastne. No, pre deti máme pripravené najprv takúto prezentáciu a potom nejaké úlohy. Tráva, tak, šaty, hrejma, slnko, lúči zlatý. No, áno, pre deti boli prichystané zaujímavé aktivity. Priraďovali mláďatka k dospelým zvieratkám, hádali názvy kvietkov alebo sledovali pokusy s vodou. Mňa zaujalo veľmi, ako sa napríklad tam farby zmenili na dačo, alebo o vtákoch, alebo čo jedia hmyzy. Mňa sa najviac zaujímalo tie farby, jak sa zmenili. Mne sa páčilo tie sviatky, aj tá morena ma zaujala, aj tie farby, proste všetko bolo super. Mne sa páčilo, že sa dajú zdobiť tie veľké vajcia. Potom, ako sa deti dozvedeli zaujímavosti o jarnej prírode, čakali ich tvorivé dielne. Tu v podstate vyrábame také ozdobené vajíčko. Robíme ho z papiera, hoci kraslicou sa môže nazývať iba vlastne ozdobená škrupina vajíčiek. Ale my sme to s deťmi poňali takto, že urobíme takú papierovú kraslicu a do nej vlastne robíme také maličké kuriatko, čo je tiež vlastne takým symbolom jary. Áno, veľmi mám rád vyrábanie. Áno? A doma si už niečo vyrábal na Veľkú noc? Alebo v škole? S babkou sme vyfúkovali vajíčka a ešte sme ich zdobili.